Trestný detí obžalovaného. Ja viem, trestný. Jasné. Jasné. Dobre. Všetko vypnuté. Že obžalovanému inžinierovi Stanislavovi Jančošikovi
septembri 2012 daroval parovi zielenia Karpatského druhej alebo tretej rekovej triedy, ktoré boli v tzv. Kejpe, hlava, koža a parožie, ktoré pochádzali z bojovníckého režimu Dubenské, ktorý má prenájme bojovnícky klub Ostrý vrch Umelné, ktorého je predsedom, a na hlavnom pojednávaní konanom dňa 24.4.2015 po zložení prísahy uviedol, že v plnom rozsahu zotrváva na svoje výpovedi z prípravného konania, ako aj z hlavného pojednávania, na okresnom súde Bardejov s tým, že dňa 17.9.2012 a 27.9.2012 boli ulovené 20 jelenov, ktoré ulovili hostia bojovníckeho revíru a jedného z týchto jelenov darila obžalovanému inžinierovi Stanislavovi Ančišekovi, z čoho malo vyplývať, že obžalovaný sa stíhaného skutku nemohol dopustiť, čo sa nezakladalo na pravde, pretože trofej, ktorú obžalovaný inžinier Stanislav Jančišek predložil dňa 27.9.2012 členom hodnotiteľskej komisie okresnej bojovníckej komory v Bardejove, nebola totožná sa jeleňom uloveným v bojovníckom revíri Dubenské, užívaní bojovníckeho klubu Ostrý vrch Umelné. V trestnom konaní pred súdom po zložení prísahy uviedol nepravdu o okolnosti, ktorá má podstatný význam pre rozhodnutie, čím spáchal prečin krivej výpovede a krivej prísahy podľa paragrafu 346 odsek 2 trestného zákona. Zároveň na základe pokynu krajskej prokuratúry Prešov navrhujeme a zároveň nechávame na zvážení súdu zmenu právnej kvalifikácie aj podľa paragrafu 346 odsek 3 písmena A trestného zákona, poukazom na paragraf 138 písmeno H. 138 písmeno H. Pánu Hrajca, zaujímte ako obrovné. A stále poprosím vás stručné. Nebo žalobu považujem za nedôvodnú, koniec. Sa cíti byť v tejto veci. Nie je mi vecné, to je správne. A pánom žalovaným, máte právo vyjadrovať sa ku všetkým skutočnostiam, ktoré sa vám kladú za mienku, všetkým dôkazom, máte právo navrhovať predklady, obstarávať dôkazy slúžiace na našu obhajobu, máte právo robiť návrhy, podávať žiadosti o právne prostriedky, máte právo zvoliť si obhajcu, ako ste nerealizovali, a radiť sa s nimi aj počas úkonom vykonovaným súdom. Obhajcom sa však nemôžete radiť, keď vášho výstupu vám má odpovedať na položenú otázku. Máte právo vypočúvať svedkov, ktorý ste sám navrhol, alebo ktorý navrhol s vašim súhlasom vášho obhajca. Máte právo na svedkom otázky. Môžete uvádzať akékoľvek rieky, okolnosti a dôkazy slúžiace na vášu obhajobu. Nesmiete však nikoho iného nepravdivo obviniť zo spáchania trestného činu, lebo sa dopustíte trestného činu krivého obvinenia. Máte právo na dnešnom hlavnom pojednávaní aj nevypovedať, ak budete chcieť podať námietku za vedomosti, musíte tak urobiť hneď, ako sa dozviete o skutočnosti, ktorá by zaujatosť mohla zakladať, v opačnom prípade sa o takej námietke nerozhoduje. Svojich práv, teda svoje právo môžete vykonávať sám alebo prostredníctvom vášho obhajcu. Priznanie je poľahčujúcou okolnosťou, v prípade prevládajúcich poľahčujúcich okolností znižuje sa horná hranica trestnej sadzby o 1/3, v prípade prevažujúcich príťažujúcich okolností zvyšuje sa dolná hranica trestnej sadzby o 1/3. Porozumeli ste poučeniam? Porozumel som. Zároveň vás poučam v zmysle ustanovenia paragrafu 257 trestného poriadku, že máte právo urobiť jedno z vyhlásení, že ste nevinní, že ste vinní zo spáchania skutku, alebo že nepopierate spáchanie skutku. Sú nevinní. Zároveň... Zároveň vás poučam, že sú tom prijaté vyhlásenia o vine, alebo vyhlásenie, že nepopierate spáchanie skutku je neodvolateľné a v tomto rozsahu nezapadnutelné odvolaním a nedovolaním okrem dovolania podľa paragrafu 371 odsek 1 písmena C. Trestného poriadku v prípade, že by súd prijal prípadne naše vyhlásenie o vine, alebo že nepopierate spáchanie skutku. Nevykonajú sa dôkazy súvisiace s prípadným nepriznaným skutkom, výrokom o treste, prípadne ochranným opatrením. Pred týmto vyhlásením sa môžete poradiť s obhajcom. Porozumeli ste týmto poučeniam? Rozumel som, sa ospravedlňujem, že som skočil do reči, ale myslel som, že už ste akože skončil. Som nevinný. Ďakujem. Poprosím svedka, aby opustil pojednávaciu miestnosť. Tu prítomného pána nechcete... Nenavrhovali ste. Nenavrhovali ste. To je bolo doživote.
A pardon, srandy. Ešte raz teda poučam obžalovaného, že sa má právo vyjadrovať ku všetkým skutočnosti, ktoré sa mu kladú za vinu, ku všetkým dôkazom. Máte právo navrhovať, napríklad obstarávať dôkazy slúžiace na vašu obhajobu, právo robiť návrhy, podávať žiadosti o právne prostriedky. V prípade vášho výsluchu s obhajcom sa nemôžete radiť v priebehu výsluchu o tom, ako odpovedať na položenú otázku. Máte právo vypočúvať svedkov, ktorí ste sám navrhol, alebo ktorí ste navrhol s vašim súhlasom vášho obhajca. Môžete uvádzať akékoľvek okolnosti a dôkazy slúžiace na vašu obhajobu. Nesmiete však nikoho iného nepravdivo obviniť zo spáchania trestného činu, lebo sa dopustíte trestného činu krivého obvinenia. Máte právo na dnešnom hlavnom pojednávaní aj nevypovedať. Svoje právo môžete vykonávať samolevú prostredníctvom svojho obhajcu. Opäť zopakujem priznanie poľahčujúcou okolnosťou. Ak prevládne poľahčujúcej okolnosti znižuje sa hranica trestnej sadzby do 1 tretinu, v prípade prevažujúcich priťažujúcich okolností zvyšuje sa dolná hranica o 1 tretinu. Porozumeli ste poučenia? Porozumiem. Budete vypovedať? Budem. Namietate samosúdcu? Nie, nenamietam. Nech sa páči, vyjadrite sa skutku, ktorý sa vám kladie za vinu. Čo viete o tejto veci? Pán doktor, bol som vypočutý v danej veci trikrát. Prvýkrát 9.7.2013. V deň boli položené otázky, na ktoré som pravdivo odpovedal a tvrdím, že aj pravdivo vedne zodpovedal. Bola mi položená otázka, či som predsedom poľovníckeho klubu. Odpovedal som, že áno. Bola mi položená otázka, či máme prenajme poľovnícky revír. Odpovedal som, že áno. Bola mi položená otázka, či sa ulovili v septembri 2012 jeleni v našom revíri. Odpovedal som, že áno. Ako dôkaz súdu som predložil nájomnú zmluvu, ktorú sme predložili do spisu, v prípade potreby ju predložíme teraz opätovne. Prekladáme vám výpis z registra kolónnych organizácií, na základe ktorej jednoznačne preukazujem, že som predsedom daného kolónnického klubu v písomnej podobe. Predložili sme stanovy kolónnického klubu. To boli zodpovedané dve otázky a zároveň dôkazmi podložené. Tretia otázka je, či boli ulovené jelene. Jelene boli ulovené, o čom svedčí zápisnica z okresnej hodnotiteľskej komisie, ktorá je súčasťou trestného spisu a kde je jednoznačne napísané, kto ulovil jelene a aké jelene v mesiaci september. To sa týkalo výpovede z 9.7.2013 v výpravnom konaní. Podľa môjho názoru, ináč som nemohol na dané otázky odpovedať, ako som odpovedal a dôkazmi som preukázal, že je to pravda. Ideme na druhú zápisnicu o hlavnom pojednávaní. Konáno 24.2.2014. Taktiež som vypovedal na otázku. Ja som predsedom poľovníckeho klubu, má prenajatý revír Zubenské, ulovilo sa jelene, ročne sa loví podľa plánu chovu a lovu 10 kusov jelene, 15 kusov holej zvery. A ďalej sa ma pýtala súdkyňa, či som v prítomným obžalovaným priateľskom vzťahu. Som odpovedal 20 rokov a pokiaľ sa mám vyjadriť v polovači, ktorá sa mala konať v mesiaci september, myslím, že obžalovanie na niektoré z polovačí zúčastnil. Či bol aj na viacerých, k tomu sa vyjadriť neviem. K tomu ma bude vedieť vyjadriť polovný hospodár, ktorý odpovedal. Ďalšia otázka bola, v septembri 2012, či som daroval parolí z jelenia. Na otázku som odpovedal, áno, daroval. A to bolo všetko, na čo som ja na pojednávaní pred súdom odpovedal. Ďalšia otázka mi bola, aký bol ten jelen, či bol parožie, či bol v kejpe, alebo v čom som odpovedal. Bol v kejpe, hlava, koža, parožie. Jednalo sa o karpatského jelenia druhej a tretej vekovej triedy. To som všetko povedal a podľa dôkazov, ktoré sme doteraz predložili, to tak je. Potom bola ďalšia otázka. Či bola darovaná spodná čeľusť svetu dodáva, na to si už nepamätám. Dnes vám poviem, že bola súčasťou daru aj spodná čeľusť. Na ďalšiu otázku, či svetok z uvedeného trofeja ešte prišiel do kontaktu, som odpovedal. Áno, prišiel, keď bola na chovateľskej prehľadke tá trofej. Bola vypreparovaná, bola predložená v chovateľskej prehľadke v okrese Humenné.
Na ďalšiu otázku, či ulovené jelene v zmysle zákona boli predložené hospodárovi na individuálnu hliadku. Na to som odpovedal, že áno. Ostatné veci, všetko, čo bolo na danom pojednávaní, som vyčerpávajúco odpovedal. Nevidím dôvod, čo som tam klamal. Zase bola otázka, či máme revier, či som predsedom, či boli ulovené jelene, všetko bolo doteraz v poriadku. Potom bolo ďalšie pojednávanie 24.4.2015, kde som uviedol, máte v tom odseku celú moju výpoveď, ktorú by som nechcel čítať, ale je tam presne zaprotokolovaná v takom rozsiahlom odseku, kde jednoznačne som odpovedal na dve holé otázky. A za to som dnes pred súdom pre krivú svedeckú výpoveď a pre neviem čo krivú prísahu. Veď ste sa ma na to pýtali, nie vy, vaša kolegyňa sa ma pýtala, ja som odpovedal na to, čo som mal položené otázky, nič som nezatajil, nič som nepovedal. Iné len to, čo je v tých zápisniciach. Môj advokát a ja sme predkladali dôkazy, návrhy na vykonanie dôkazov. Prokuratúra v tejto veci koná už asi 4 roky. Žiadame zabezpečenie trofeje, ktorá bola predložená chovateľskej komisii v Bardejove. Ja nemám oprávnenie predsa vedieť. Ja som Jančoškovi daroval jelenia v Kriepe, a ktorého on predložil chovateľskej komisii. Ja som ani nevedel, že ho vôbec predkladal a akého predkladal. Dodnes mi to prokuratúra nepredložila. Ktorého som predložil, či to bol modrý jelen, zelený jelen, aký. Ani jeden dôkaz, ani jedna fotka nebola v danej veci vykonaná a mne predložená. Iba mi prišlo uznesenie, že som stíhaný za krivú svedeckú výpoveď. Tak som mal povedať, že nie som predsedom právnického klubu. Som mal vypovedať, že nemáme v prenajme. Som mal vypovedať, že sa neurobili dva jelene. Som mal vypovedať, že som nedaroval Jančoškovi trofej. Tak asi som mal tak vypovedať a možno by som tu dneska nestal. Z mojej strany je to všetko, pán doktor. Ja som si vôbec nebol vedomý, že som vypovedal nepravdu. Ja som vypovedal len pravdu a boli mi ozaj položené 3 otázky. Dobre, takže niečo viac? Nič viac. Ja by som sa odpýtala, aký je váš momentálny vzťah s svedkom, pánom inžinierom Jančoškom? No aký? No tak sa ho poznám 20 rokov. Žiaden iný vzťah tu nemám. Myslíte, že sme partneri registrovali? Nie, tam sme veľmi rád. No ja neviem, lebo pýtate sa, nestretávame sa. Stretli ste sa po konaní, ktoré sa týkalo pána inžiniera Jančoška? No ja neviem, možno som ho stretol v Prešove. Možno hej, a čo zakazuje mi to, aby som sa s ním stretol? To ja netvrdím. No ale čo, ale čo, kde smerujete otázku? Mne povedzte, že čo? Áno, stretol som sa s Jančoškom asi teďka. Prosím vás, aby sa nemusel poriadkové opatrenia využívať. Odpovedal som. Stretol som sa s ním možno 5 krát a nič mi to nezakazuje, aby som sa s ním stretol. Samozrejme, to ja ani netvrdím. No. Tak je ten vzťah kamarátsky? Nie, nie žiaden kamarátsky. Sme dlhodobí priateľa a v poslednej dobe sa nestretávame. Čiže tú ulovenú trofej ste mu darovali skrz toho, že máte kamarátsky vzťah, ale už sa nestretávate na pravidelnej báze, iba pani na doktorka, trofej som mu daroval v roku 2012. Áno. Je rok 2018. Áno. Vy položte mi konkrétnu otázku, kedy som sa s ním stretol. Ja od roku 2012 s Jančoškom som sa stretol asi 5 krát. A trofej som mu daroval v roku 2012. A v roku 2012 sme mohli mať iný vzťah, ako máme v roku 2018. Čiže sa pýtam ešte raz, z akého dôvodu ste mu darovali trofej? Preto som mu daroval tú trofej, lebo som ju chcel darovať a on ju chcel. Preto som ju daroval. A ja ako predseda kolegného klubu môžem s vecami, ktoré sú súčasťou nášho kolegického klubu, nakladať ako chcem. A trofej danej veci považujem za vec a táto vec som mohol darovať, aj som mu daroval. Na otázku samosúdcu, darovali ste mu pri nejakej príležitosti narodení, no, menej? Nie, bolo u mňa na polovačke, mali sme dobrú náladu, polovník ho strelil jelenia, ktorého nezobral, povedal, ostáva v polovníckom klube.
Nikto tu trofé nechcel, ja som Jančo Škvepel, vieš čo, Stano, darujem ti, nech sa páči, zober si ju. On bol začínajúci borovci. Zvyknete aj iným hostom, zvyknete aj iným kamarátom takéto trofé? Áno, zvyknem aj iným kamarátom takéto trofé darovať. Uvedete aspoň jedného, musíte takto. Jeden je Pavel Bednaží, druhý je Arpan Filčák a ja neviem ešte, koho chcete počuť. Uvedem vám ešte... A pri akých príležitostiach si týmto tomu Pavlovi Bednaříkovi? Bednaříkovi som daroval z dôvodu, že sa mu páči trofej, tak som ju dal. Ja mám moderný dom, do ktorého si trofeje nevešám, preto tieto trofeje môžem darovať. Jedna podmienka je, že všetky trofeje prejdú chovateľskou prehliadkou. A všetky prešli, boli ohodnotené hospodárom, boli ohodnotené chovateľskou komisiou a potom si preto som daroval x hosťom, x. Môžem vám celý menu zoznam dať, teraz si nespomínam, ale môžem ho ako dôkaz zabezpečiť a môžem aj tých svetkov tu dovieť, aby ich môžete predvolať. Videli ste ešte potom, ako ste darovali tú trofej? Videl som ju na chovateľskej prehľadke. A bola to tá istá trofej? Bola to tá istá trofej. Bola to tá istá trofej. Kto uvolil? Máte to v spise? Ja sa pýtam vás. Ja, máte to v spise, dôkaz ste vykonali, ulovil to pán právnik, ktorý bol v danej veci vypočutý asi trikrát. Ďakujem, nemám ďalšiu otázku. Pán doktor, môžem vás poprosiť? Potrebujem sa na vody nájde, lebo mám strašne suchú ústa. Počkajte. Mám to nejaké zdravotné problémy? Mám cukrovku a potrebujem sa napiť vody. Tu donesie, ty môžete mi podať vody, lebo... Čiže nám to malo neodpadlo. Prepáčte.
Obdarovávate sa vzájomne pre tú príležitosť nejakým sviatkom? Tak áno, na rodiny, keď sú ľudia. Pri príležitosti sviatkom, aj toto bol nejaký sviatok? Sa zvykneme obdarovávať. Ako, nebolo to nejaké, akože, ale to neviem, či to je podstatné, ale nie, asi nie, nebol taký sviatok, jednoducho. Nie, nie, asi nebol taký sviatok. Ja zbieram trofea tak, keď mi dáva, hej, mám strašne. Vie, že zbieram trofea. Tak mi ju daroval. Viete, kde teraz tá trofea? No ja som zase vymenil, keďže zbieram s mojim známym do Španielska. Vymenil som tú trofej so svojím známym do Španielska. A on vám akú za tú trofej dal? Kozorožca. Prosím? Kozorožca. On mi za to dal. Kozorožca. To na internete je to veľa, to môžete meniť. Jak sa volá ten Španiel? Ramón. Aký Ramón? Ramón, neviem priezvisko. Ten Španiel to sa volá Ramón. To len cez internetu, či sa poznáte osobne? Nie, ako poznali sme sa osobne, my sme sa stretli, tak som videl ako raz. Ramón. Nech sa páči, pán prokurátor. Pán Cerek, rozsudkom krajského súdu v Prešove boli uznaní vinným z tóna, pripomenutie zo skutku uvedeného v tomto rozsudku a to, že ste bez povolenia uložili odňať, ktorého ste dňa 27. septembra 2012 predĺžili podľužiteľskej komisii. Je to pravda? Boli ste. Na hlavnom prejednávaní tejto vašej trestnej veci ste dňa 8.12.2014 uviedli, že trofej, ktorú mi daroval doktor Misky, bola trofej z jelenia, ktorú uložil dňa 28.9.2012. Je toto tvrdenie pravdivé? Predseda, môžem vám jednu túto otázku? Prečo? Pretože pani prokurátorka číta výpoveď inžiniera Jančoška, ktorý bol v trestnom konaní, procesnom postavení obvineného a dneska na hlavnom pojednávaní vypovedá ako svedok. Práve preto, ako svedok, po poučení o tom, pardon, prokurátor, ja vedem hlavné pojednávanie. On bol teraz poučený ako svedok v trestnom konaní ako obžalobný, mohol aj klamať. Teraz je povinný vypovedať pánu. V opačnom prípade sa to... Ja som vám nechal, že pani prokurátorka číta jeho vypoveď, čítajú vypovede z jeho vlastného trestného konania, kde bol v procesnom postavení umiení. A teraz je procesné postavenie inžiniera Jančoška úplne iné. Nemôžeme v tomto trestnom... Na výrka sa nepripúšťam. Nech sa páči. Odpovedajte na otázku prokurátorky. Môžete to opakovať ešte? Či vaša výpoveď z 8.12.2014 na hlavnom pojednávaní, z ktorej ste tvrdili, že trofej, ktorú vám daroval, toto obžalovaný doktor Misky, je trofej zelenia, ktorú uložil dňa 28.9.2012. Keďže dospeli k záveru, že asi to nebola tá trofej, tak to nebola asi tá trofej. Ja som mal tých trofejí možno 5-6 v tom čase, hej, takže to vlastne nebolo tá. A trofej, ktorú ste predložili v hodnotiteľskej komisii, vedeli by ste uskutočniť, viete, ktorá to je presne trofej? No nie. A tá trofej, ktorú ste vymenili so svojím známym zo Španielska, je teda aká trofej? No čo som mal od Trenicka. A to nie je tá istá trofej, ktorú ste predložili na hodnotiteľskej komisii? No asi nie, lebo tam potom tvrdili, že to musela byť iná, ja som im mal asi 5, no tak to bola iná. Pán svedok, máte vedomosť, aby trofej, ktorú vám daroval tu prítomný obžalovaný, bola vystavená na fotografickej prehliadke? Áno. A kde? U mňa. To som bol, aj keď mi daroval, mi povedal, že to musím, ale
ešte dať na politickú prehliadku a potom si znovu môžem povedať, čo chcem. Vy ste uviedli, že táto trofej bola ulovená v polovníckom revíri Zubenské. Tak vás otrvávate na tomto svojom úkolu, takto svoje výpovede? Tak mi udaroval polovnícky, tak asi tam. Existuje z trofej, ktorú vám daroval obžalovaná nejaká fotodokumentácia, prípadne nejaký záznam, video a také niečo? No. To možno na tej prehliadke, nebo čo ja neviem. Bola to jednoducho slabá trofej.
Ja neviem, ako sa naložilo s trofejom z tohto jelenia, ja osobne som to určite nezobral a ani nemám vedomosť o tom, že kto si to nechal, respektíve komu to dali. Parožie z tohto jelenia pre mňa osobne nemalo nejakú hodnotu, meso tej horúčave, drak do komárna tiež by nebolo dobre, teda ja som tam to všetko nechal. Iné skutočnosti ja osobne neviem uviesť. Na otázku obhajcu, či je obvykle, poľovníci si medzi sebou darujú trofeje, respektíve trofeje, odpoveď svedka, môže sa darovať vlastne majiteľ, komukoľvek môže darovať tie trofeje. Môže si z toho vyrobiť aj rukovek na nôž a podobne. Ako chcete sa vyjadniť prečítanému listinu do pozvukaní prokurátorka? Bez problémov. Obžalovaný bez pripomienok. Podľa paragrafu na to bolo vyznesené usnesenie, podľa paragrafu 260. odsek 1 trestného poriadku číta sa výpoveď svedka doktora Stanislava Grobára na číslo 82-85. Taktiež žiadam prokuratúru, aby prečítala tento listinný dôkaz. Po poučení a oboznámení sa s predmetom výsluchu veci uvádzam, že na okresné riaditeľstvo policajného zboru som sa dostavil na základe písomného predvolania vyšetrovateľa PZ. Otázka vyšetrovateľa PZ, v akom poľovnom revíri vykonávate právo poľovníctva a od akej doby sa tento výkon zapie? Odpoveď sa je tak. Vykonávam právo poľovníctva v poľovnom revíri Rázdeľ pri Svetom Antoni na Strednom Slovensku. Členom poľovného revíru som od roku 2009. Otázka vyšetrovateľa PZ, s kým konkrétne sú boli napoľovať 27.9.2012 v poľovníckom rejtí Zuberské, ktorý má prenajme poľovnícky klub Ostrý Vrhumene, kedy ste ulovili jelenia druhej vekovej triedy, taktiež uvedte, na čo ste mali vystavenú povolenku. Odpoveď svedka, celá osmú časovú otázka, neviem uviesť presné informácie, bol som v roku 2012 na poľovačke pri Humenom svojim priateľom Štefanom Patrkom, no neviem zúčiť o sebe povedať, či to bolo práve v rejdiu Zuberské, nakoľko som bol pozvaný ako host. Neviem zúčiť o sebe povedať, či to bola druhá alebo tretia veková kategória, nakoľko som bol doprevázaný doprovodom. Doprovod kľúčoval, ktorý je len sa môže si vedieť na základe vypísané povolenky. Neviem presne určiť dátum ani kto tvoril doprovod, či to bol hospodár alebo iný člen poľovného združenia. Mal som riadne vypísanú povolenku na lov, takže ulovený jelen musel byť na chovateľskej prehliadke. Neviem uviesť, či išlo o jelenia druhej alebo tretej vekovej kategórie. Otázka vyšetrovacia PZ. Podľa možnosti presne popíšte priebeh tejto poľovačky, odkedy ste vstúpili do tohto rejdu až do doby, kedy došlo k strácovaniu jelenia. Odpoveď svedka. Viem, že k ulovení došlo v skorých ranných hodinách a svetlo. Po ulovení bola jeleniovým mojim doprovodom nasadená plomba. Následne po ulovení jelenia spracoval perspektíve vyvrhol môj doprovod. Po vyvrhnutí sme odišli z miesta ulovenia a následne nemám vedomosť, čo bolo ďalej s jeleniom. Doprovod miesto riadne označil a vyvrhnutí nájsť. Otázka vyšetrovateľa PZ. Pokiaľ ste boli dňa 27.9.2012 ako host na inkriminovanej poľovačke, koľko ste za odstrel tohto jelenia zaplatili a z čoho pozostávala suma za tento odstrel? Odpoveď svedka. Za tento odstrel som nič neplatil, nakoľko som bol pozvaný priateľom. Otázka vyšetrovateľa PZ. Vyjadrite sa k skutočnosti, či bola splnená oznamovacia povinnosť, ak áno, tak kedy, kým a komu bola predložená trofej na vizuálnu prehliadku so zreteľom na ustanovení paragrafu 64 odsek 2 písmena C zákona o poľovníctve. Odpoveď svedka. Tejto otázke neviem uvieť informácie, ale zákonnú povinnosti má splniť poľovný hospodár, takže si myslím, že táto otázka by mala smerovať na neho, pretože toto nie je moja povinnosť. Ako poľovník hoď neviem na túto otázku odpovedať, nakoľko by si túto povinnosť mal, povinnosť hospodár poľovného združenia. Otázka vyšetrovateľa policajného zboru. Vyjadrite sa k skutočnosti, či táto trofej bola predložená na chovateľskú prehliadku. Odpoveď svedka podľa mojich vedomostí bola predložená na chovateľskú prehliadku. Slovenská poľovnícka komora uverejňuje všetky ulovené jelene na Slovensku, ktoré sú verejne dostupné a tým pádom k môjmu menu musí byť pridelený konkrétny jelen. Otázka vyšetrovateľa PZ. Uveďte, aký vek bol určený ulovenému jeleniovi, s akou bodovou hodnotou a či sa jednalo o správny alebo nesprávny odstrel. Odpoveď svedka. Nepamätám si, neviem tieto otázky nič bližšie uvieť, na to som bol pozvaný host a pokyn na stredu vám dáva sprievodca. Otázka vyšetrovateľa PZ. Uveďte, ako ste trofejom následne naložili a kde sa nachádza v súčasnej dobe. Odpoveď svedka. Na túto otázku taktiež neviem odpovedať, musel by som si pozrieť trofeje. Naozaj neviem, či neskomínam si. Chcete sa pani prokurátorka prečítať? Nie. Bez pripomienok.
269 trestného poriadku. Čítam zápisnice o hlavnom pojednaní okresného súdu Bardejov. Spisová značka 2, 195/2013 na čísle listu 87 až 131. Prestupil obžalovaný inžinier Jan Šošek, vyhlásil, že je nevinný. Som bojovníkom asi 10 zo spáchania skutku, ktorý sa mu padne za mňa. Som bojovníkom asi 10 rokov, nikdy doteraz sa nestalo, aby som chodil tých kliačiť, a tiež mi bolo divné, aby niekto priniesol na hodnotenie u kliačenú zver. Chcem uvieť, že uvedený profesor priniesol zúmenáho na hodnotenie obvodnej kronickej komory v Bardejovej. Trofej som dostal doktora Nízkeho, ktorý mi daroval, čo je bežnou praxou, keďže on porujú už viac rokov, má viac trofej. Osobne sa poznám s Maťašom. A keď sme sa stretli, povedal som mu, že mám k dispozícii trofej jelenia, keďže som veľmi nerozumel, či sa jedná o jelenia dvojku či trojku tretej vekovej kategórie, chcel som, aby bol tento odborne ohodnotený, alebo aby niekto povedal názor na uvolenú trofej. Maťaž kontaktoval niekoho z obvodnej kornickej komory, ktorý sa v tom význam. Dohodli sme sa na presnúť nikedy. Tam pôjdeme za účelom ohodnotenia uvedené trofeje. Spoločne s uvedenou trofeou sme boli v areáli lesného závodu, kde bolo asi 15 pracovníkov závodu a myslím si, že niektorému z pánov, ktorí sú tu dnes ako svedkovia, ale aj jej plnení nepoznám, sme uvedenú trofej ukázali. Uvedený muž povedal, že trofej sa nedá ohodnotiť, pretože je v koži a vyslovil svoj názor, že sa môže jednať o jelenia druhej alebo tretej triedy. Tiež povedal, že sa nejedná o nejakého extra veľkého jelenia. Nehlavný pán sa neinformoval, neodpovedal uvedenú trofej a z uvedenou dôvodu sme s pánom Maťašom odišli aj z uvedenou trofejom. Aj keď uvedený trofej mi daroval a pán Nízky, po darovaní písomná zmluva písomná nebola, pretože sa poznáme už dlhú dobu. Nejednalo sa o nejakú extra trofeja, nebola moja, nebola tá mluvená, daroval som ju svojom kamarátovi, ktorý je v Španielsku. Trofej pochádza z poriadne Marevy Lost River. A pokiaľ ide o to, aký pôvod mám členovia obvodnej poradenskej komory a podanie trestného oznámenia voči mojej osobe, k tomu sa vyjadriť neviem, pretože ich osobu nepoznám, myslím si, že z ich strany ide o závisť. Svedok Anton Filip. Pracoval som na obvodnom lesnom úrade Prešov, kde dňa 17.1.13 bola zaslaná žiadosť o vyjadrenie z obvodnej poradenskej komory Bardejov, či nedošlo k spáchaniu prečinu pitliarstvo, pretože vo zvednici stavenec mal byť uvoľnený jelen, ktorý mal byť predložený na predbežné hodnotenie pánovi Fedorkovi a Hankovi. Skutočnosť, že jelen mal byť uvoľnený z zvednici stavenec, bola preukázaná iba tvrdeniami členov komisie, ktorým mala byť predložená trofej na hodnotenie, s tým, že venovaný vedel, že ten, kto im priniesol trofej na hodnotenie, sa mal vyslovený vedel, že jelen bol uvoľnený z zvednici stavenec, keďže v uvedenej zvednici v tom čase nebol schválený plán lovu, jelen zvedenie bol povedený mimoriadne lovu, jelen prevedení podnetu zo strany Fedorka Hanka bolo zistené, že bolo podnetný dvára zverejnici stavenec nebol povolený chov ani lovom jelenie zveri a teda teoreticky by sa uvedenú zverejnici ani jelenia zver nemala vysvítovať. Uvedená zverejnica stavenec bola zradená do kvalitatívne triedy pre chov Danielovi uvolenia aj diviačej zveri. V prípade, ak by sa uvedenej zverejnici nachádzala jelenia zver, tak túto by bolo možno uloviť, ale už ako zverejnice by bol povinný požiadať príslušný orgán štátnej správy okresnú rad Bardejov pozemkový vlastný odbor mimoriadne povolenie na úlohu. Svedok Štefan Fedorko, trvá na svojej koji z prípravného konania. Chcem uvieť, že som predsedom hodnotiteľskej komisie okresnej kolínskej komory, kde niekedy mesiac september 2011-2012, teraz si to už presne nepamätám, a pán Maťaž oslovoval, požiadal hodnotenie trofejem pre známeho, ktorého meno nespomenul. Povedal som mu, že môže prísť do areálu lesného závodu, kde sme ohodnocovali trofeje. Už neviem, či tam prišiel aj pán Maťaž, ale bol tam obžalovaný, ktorý donesol trofej vo vaničke, hlavu jelenia v koži s parožím. Jednalo sa o nejakého staršieho pekného jelenia, ale je k jeho vekovej kategórii zimne vyjadriť. Spoločne s Hankom sme ho dotýkli na 195 až 200 bodov, s tým, že vek nebol určený ani jeho trieda. Pre mňa to nemalo nejaký význam, pretože na hodnotenie má byť predložené či vyčistená letka zdvojená kože. Ohodnotovali sme to len pre potrebu žiadateľa. Pokiaľ si spomenám, pôvodu uvoľovaného jelenia sa na mieste nikto nevyjadroval. A ja neviem osobne, pokiaľ vedem jelen zvolná, ja som osobne žiadny podnet na prešetrenie uvoľovaného jelenia nepodával. Maroš Maťaž. S tu prítomným obžalovaným sa poznám už dlhú dobu. Som bojovník, mám členom bojovníctva zvolného Gujara. Nepamätám sa, kedy ma kontaktoval obžalovaný, či by som mu nebol pomôcť ohodnotením trofeja jelenia, ktorého uvoľovil. Kontaktoval som Fedorka, ktorý je hospodár nášho združenia a tento súhlasil, že je potrebné priznať lesný závod, kde som ten deň bol ja, následne došiel obžalovaný,
ktorý tam prišiel, ale neprišiel aj niekto, kto uvolený prof, uvedený prof, nesol. Osobne som pri hodnocovaní nebol a nemám vedomosť, ako bola profe hodnotená. Mám vedomosť o tom, že ak som pripravil úplne tvrdil, že mám vedomosť o tom, že profe bola hodnotená prvý na 200 eur, tak toto som jemne tvrdil, ako je možné, že sa to nachádza v mojej výpovedi, to neviem. Obžalovaný udával, že uvedené vyjadrenie uvolil, ale kde uvolil, to ja neviem. Určite som svedkom nedotiel, že potrebujem hodnotiť delanie, ktoré som ulovil, obžalovaný to uviedol. Ak som ho neulovil, povedal som mu iba, že potrebujem pomôcť hodnotiť trofé. Svedok udáva, ja si už pre odstup času, presne nepamätám, ten svedok Maroš Matiaš, či obžalovaný tvrdil, že jelenie ulovil, alebo či bol ulovený. Následne bol vypočutý ďalší svedok inžinier Slavomír Hanko. Trvám na svojej výpovedi z priznaného konania ako člen hodnotiteľskej komisie mňa pánovi Fedorkovi niekedy mesiac 7. september 2012 bola zostanem obžalovaného predložená na hodnotenie trofé jelenia, kde podľa vyhlášky musí byť vyvarená, vysúšená odhadom, bola hodnotená na 200 bodov, prišie podrobnosti si pravstup často v dôvodu, ktorú mám nemerať vlastne pamätám. Pokiaľ je to pôvod trofeje, ja sa neviem vyjadriť, ale osobne som žiaden podnet a prešetrenie pôvodu trofeje nemáme. Či začul, že predložené je len, mal byť spravný bol zvedený stavenie, s tomu sa neviem vyjadriť, ale myslím si, že o tom nemal byť len stavenie sa hovoril až potom, keď už prebiehalo vyšetrovanie na polícii. Ďalej, zapisnica o hlavnom úplnení za to, čo to 2014, doktor Nisky. Som predsedom politického klubu Ostrive, UNMM. Klub má prenajatý revíz v Zubenske s tým, že prenajmete sú štát, ale si obejgať tie osoby, ktoré majú podiel urbáre, revíz, sarovi, uloví jelenia, srdčia a ľudiačia zberavia, ako aj dáva. Ročne sa uloví okolo 10 kusov, okolo 15 kusov, 10 kusov jelenia, 15 kusov olej jelenia zveri, podľa spomenal plánu, vlastným radom UNMM. Zodrhovaný sme priateľskom vzťahu, poznáme sa 20 rokov, pokiaľ som mal jadeť korelačke, ktorá sa mala na cestu, kde sa myslím, že obdobne sa k niektorým korelačiek spodvedli účastne, či bol aj na viacej korelačkách, neviem. K tomu sa bude vedieť viadej korelovný hospodár. Nespomínam si, či som v septembrí 2012 ulovil nejakého jelenia. V septembrí som obdobne, teď sa nás obdobne daroval párový zelenia. Či je obvykle, že sa medzi korelovný darujú trofeje, sa dovedala áno. Obžalovaný pravidelným hostom revíry. Obžalovanému som daroval jelenia, ktorý bol v tzv. Kejpe, to je hlava, koža, parožie. Jednalo sa o karpatského jelenia druhej alebo tretej vekovej kategórie. Vekovej triedy. Vekovej triedy. Či bola darovanému, bola darovaná aj spodná červená, na to si nepamätal. Či ešte prišiel s touto trofeou do kontaktu? Áno, prišiel, pretože uvedené trofeje ulovené sa dávajú na prehliadku, ale za aký okolnosti s ňou prišiel do kontaktu, nevedel kde. Uvedenú trofej predstavil poľovnícky klub Ostrý vrch. Či si je spomenul na datumy, kedy uloviť ďalšie jelenie v septembri, veď na udelenie rúbia prvá do 15.10. Ja si nespomínam na datumy ulovenia jelenia v septembri 2012. Či uložené jelenie boli predložené hospodárovi na individuálnu obriadku, áno. Následne prestupu svedok inžinier Fortcom. Od 2008 roku som povedal s hospodárom, ktorému sa dal klubu Ostrivero Humenom. Prítomne občalovať poznám, chodí bojovať za nášho revíru. Myslím, že asi tak 3 roky dozadu. V sezóne 2012 som povedal jeleníky, jelenia srdca. Nespomínam si na datumy, kedy bola zerovovená, nemá vedomosť, že by v septembri obžalovaný v našom 2012 v našom poľovníckom klube ulovil jelenia. V septembri sa obžalovaný súčasťou poľovačky asi dvakrát. V septembri 2012 bol ulovený jelení vo veku 6-7 rokov, v druhej alebo tretej vekovej kategórii, ktorú ulovil pán Hisky a uvedený. Jelen bol predložený na výzvolnú obhliadku. Na ne bolo zistené, že jelen zodpovedá jeleniovi, ktorého mal Hisky uvedeného v povolenke na ozveri, pokiaľ ide o vek a kategórii uvedený. Profesie dodal pán Hisky a ako sme nakladali, to už neviem. Všetka volená v sezóne 2012-2013 bola predložená na chovateľskú kariéru umenom. O tom, ako boli hodnotené, nemám vedomosť. Na chovateľskej prehliadke komisie hodnotí správnosť trhu. Umedelový trofej tieto boduje, to sa potom zverejní vo vestníku, ktorý dáva poľovnícka komora. Všetky trofej na chovateľskú prehliadku predkladám. Ja, ak si spomínam, v sezóne 2012-2013 boli úplné a keby tomu tak nebolo, spíše sa o tom záznam a následne takéto konanie sankcionované.
Kto predložil trofej Leňa Oleho v septembri 2012 doktorom Niskym? Uvedenú trofej predložil doktor Niskym. Či má svedok vedomosť, že niektorú z uvedených trofej doktor Niskym mal darovaný členom? Áno, počul som. Či je možné nachovať cestu prehľad aj trofej uvedené v inom revíri? Nie, nie je možné. Doktor Patakky. Som jedným zo spoločných a súčasným hospodárom Kopa SRO, ktorý má zjedenú zvedenú z obci Herky, čas stavenie, som hospodárom teda Spectrum. Zenica stavenie bolo založená v roku 2004, máme normálny menej stav druhého zvedy. Či od založenia sa chovala vo zvednici, ale nezvedenie zvedenie, až sa tam nechovala, zvednica je uvedená dal pomerým plotom, kontrolu boli vykonané v 2013 roku technickým zvedenčným odstúmením jak agencii a boli uložené opatrenia na odstúmením nedostatkov. Aby sa to vysvetlil, ako je možné, že pri kontrole bolo zistené prepisovanie povolenie k molotom, ktoré zomilom zhodu, som podľaným ospovedom do odruženia a popravený hospodariam opravo opraviť povolenku. Chcel by som to popraviť, pôvodná povolenka sa stornovala, čo nám bolo aj kontrolo vytýkané. Pokiaľ on ju ulovil aj v našom revíri za poplatok, bol tam asi trikrát, ulovil aj medailovú trofej, ktorá bola predložená chovateľskú prediatku, presne si nespomínam, kedy to bolo. Či odcelovaný bol v septembri 2012 v zednici na poľovačke, neviem, ale existujú o tom záznamy. Pri poplatku mostele sa cena dovolenej zvery stanovila na základe cenníka. Chcem ešte uvieť, že pri odcelovaní nemôže dojsť ku chybe, pretože hosť je sprevodzený poľovný hospodár. Všetky zhromaždené trofeje predkladá na prediatku, predkladá poľovný hospodár. Zapisnica z 24.3.2014 vo veci 2.255.2000. 13. Z vypočutí bol svedok inžinier Albert Matej. Pracujem ako samostatný práca na AU Bardejov. Patrí mojej kompetencie štátna správa, no sa tým poľovníctvom bol som priznaný ako člen komisie výkonnej kontroly v zemnici stavenec. Kontrola bola zameraná na evidencii užívateľa pana mestského hospodára. Mám vedomosť o tom, že nejaké nedostatky boli zistené, v diviačej zvery, možno aj inej zvery, nepamätám si. V konkrétnej sezóne nebol v zvernici schválený pán Lúvi, ale nie zvery. Následne bol vypočutý svedok Jan Biskup. Prehliadka sa koná vždy po skončení poľovnej sezóny, ktorá od 1.3. do 28. grudňa sledujúceho roku. Komisia vyzýva poľovné združenia, aby predložil zoznam súpis trofejí. Zákon hovorí, ktoré trofeje sa predkladajú. Potresne predkladá trofej, môže byť bodovacia tabuľka, ktorú podpisujú minimálne dva členy Olympijskej komisie. Zákon tiež špecifikuje, čo sa považuje za fotodokumentáciu. Bodovacia tabuľku môže, teda trofej môže nakladať bodovacia tabuľka a fotodokumentácia. Komisia každú trofej posúdi, zhodnotí správnou postrehu a vyhotovuje svoje etické prediatky záznam, ktorom uvádza, koľko zvery bolo uvedené s uvedením osob, ktoré porušili predpisy. Hodnotenie vtiteľskej komisii nie môže predložiť trofej, ktorá nebola uvedená v pôsobnosti konkrétneho okresného úradu. Či si môže tento uvedol zver ohodnotiť inde, pre vlastnú potrebu si môže dať ohodnotiť aj inde. Čo znamená hodnotenie 45 až 200? Jedna sa vodou hodnotu striebornej medaily, trofej predložená v koži sa dá vodovo hodnotiť v porovnaní s trofejou s toráciou plus minus 10 bodov. Či existuje povinnosť, že v prípade, že niekto daruje trofej niekomu inému, predložiť aj doklad o nadobudnutí trofeje, táto povinnosť neexistuje, iba pri prevoze do zahraničia je potrebné predložiť budovaciu tabuľku podpísanú členmi hodnotiteľskej komisie. Či je možné budovať trofej, je to možné, aj keď je nevážená, s tým, že sa neuvádza dva trofeje, ale iba ostatné parametre. Oboznamujem zápisnicu o novom pojednávaní ďalej z 8.12.2014. Chcel som poukázať na to, že neviem, či niektorí členov
rozhodčiacej komisie majú oprávnenie sa k vekovej kategórii trofeje vyjadrovať. Aby sa vyjadril, ako by žiadam vyzeralo parožie, neviem, všetky trofeje vyzerajú rovnako, len počet písať môže byť rozhodný, nepamätám si to. Na presný dátum si nepamätám, kedy bola trofej predložená k ohodnoteniu, kedy mu dám darovo trofej doktor Nisky. Bol to nasledujúci deň, kedy ju doktor Nisky ulovil. V uvedenej bojovačky som sa ten deň zúčastnil ja. Na ďalšiu otázku prokurátorky, aby sa už len vedel, že podľa zaznamu sa mal bojovačky zúčastniť na 26.7.2012, pričom doktor Nisky trofej ulovil 28.9.2012, upravený tvrdí, že uvedenej že deň 26.7. sú dní, kedy revíry lovil, ale to neznamená, že deň 28.9. sa nezúčastnil poľovačky, pretože toto sa už zaznám neuvádza, keďže tam mohol byť aj na týždennom pobyte. Do knihy návštev revíru sa uvádzajú iba dní, na ktorej je vystavená povolenka na lovenie zvery, s tým, že ostatné dni sa môže prejaviť ako host pohybovať s tým však, že nemôžu mať zo sebou zbraň. Trofej mi daroval doktor Nisky, bol to trofej zelenia, ktorú urobil na 28.9.2012. Aby sa vyjadril obžalovaný k tomu, akom stave musí byť lebka a čeľusť pre ohodnotenie. Lebka musí byť vyvarená a zbavená koža, aby boli vonku čeľuste, na základe čoho sa má tá veková kategória určiť. Keď je trofej v koži, tak je to neschopný čeľusť otvoriť, pretože je stuhnutá. Svedok Anton Filip zotrval na preskúce výpovedi o tom, že bola predložená trofej dnes vyjadrené k ohodnotenie ohodnotiteľskej komisie. Som sa dozvedal, aký som návod. Na základe písomného hodnotenia odborného vnitrejskej komisie Bardejov. Zistili sme, že užívateľ to, ktorý nemal v pláne chovu alebo schválený plán lovovielovania zvery a nemal povolenie ani mimoriadne lovovielovanie zvery. Na základe týchto zistení bývalý obrazovný úrad by som prešiel listom do dňa 18.1.2013 podal podnes pre podozrenie z trestného činu pitiactva. Aby sa svedok vyjadril, aké stanovisko zaujal užívateľ verí uzistením nedostatkom, užívateľ sa nijako nevyjadril iba k stanovisku výsledku prejdenej kontroly nedostatky, boli zistené aj zaznamenalo bez zvery ročných stavov, knihe, návštev, porovnávala kredítu, úplne hospodár bol zaujený nedostatky, inak nepotrestaný kres obvodným vlastným úradom Pardejov, porovný hospodár bol na reviu, bol v tom čase doktor Pataky. Poľovníci boli disciplinárne potrestaní obvodom poľovníckou komorou. Svedok Štefan Fedor potrval na výpovedi predstavujúceho na pojednávanie a trvám na tom, že po tom, čo ma Maťaž kontaktoval, že príde z trofej rodina za účelné hodnotenia, určite mi nevzpomínal, že s kým v komisii príde. Aby sa svedok vedel, prečo na pojednávanie tvrdil, že v vekovej kategórii sa vyjadriť nevie a v prípravnom konaní uvádzal, že sa jedná o pojednávanie v tretej alebo štvrtej vekovej kategórii. Na základe vlastnej skúsenosti, keďže od roku 78 som členom hodnotiteľskej komisie, vyzývam ho od piatku som dospel záveru, že v danom prípade sa jedná len na tretej alebo štvrtej vekovej kategórie, pretože do prvej druhej sú zaradené mladšie len jedanie do 6 rokov, maximálne do 6 rokov. Na hlavnom pojednávaní ohodnotil trofej na 195 a 200 bodov, v prípravnom konaní je predložená trofej hodnotená na 200 bodov. Tento rozdiel nemá vplyv na zavedenie trofej na medailové ocenie, pretože trofej len nejaký dosiahnutí 190 až 210 bodové trofeje, ktoré sa udeľujú striebornou medailou. Na ďalšiu otázku sa vedel tomu, že na hlavnú pojednávanie stvrdil, že nevie, kto je Lania Uhor a kde Lania Uhor uhlovil. Svedok uvádza Trmatový pojedi z hlavného pojednávania, že neviem, kto a kde je Lania uhlovil. Nepamätám si na to, aby prikladom to nemyslel tvrdil, že som počul, že je len mal byť strelený v odrchnici Staneniec. Ja som podnet na obvodný lesný úrad za účelom preverenia skutočnosti, či už o spáchaní trestného činu nepodal. Neviem sa vyjadriť, ako vyzerala predložená trofej, nebol urobený žiadny záznam z tohto. Aby sa vyjadril k tomu, či v prípade, ak predložená trofej bola zbavená kože, či by sa zmenilo bodové hodnotenie, s najväčšou pravdepodobnosťou by bola hodnotená takisto. By dosiahla striebornú medailu. Dátum si nepamätám, kedy hodnotiteľská komisia zasadala, dá sa to zistiť na lesnom závode. Podľa čoho sa určite vechová kategória trofeje podľa opotrebovania chrupu, podľa ničoho iného sa to nedá určiť. Trofej musí byť vyvarená, vyčistená, vydielaná. Inžinier Hanko, pokiaľ som na hlavnom pojednávaní tvrdil, že trofej bola hodnotená 200 bodov, pri prvom konaní 155, jednal sa odhad, predložená trofej bola v koži a preto sa presný počet bodov nedalo určiť.
Pripúšťam, že som mohol počuť, že len bol ulovený vo zvednici stavianie za reproduktúk. Časť to sa neviem vyjadriť, pretože som bol členom podnikateľskej komisie, vyhodnoval som podnikateľskú činnosť viacerých profilí, tak sa týmto informáciám som sa nezaoberal a preto som uviedol na hlavu povedal, že neviem, od ktorého to keď pochádza. Ročne mi prejde rukami viacero trofejí, pokiaľ si pamätám, bola to trofej predložená v koži, určite nejaký záznam zhodnotenia bol urobený, ale keďže to bolo iba neoficiálne hodnotenie, tak naša komisia o dispozícii nemá. Na otázku prokurátorky, či v prípade, ak by predložená trofej bola zvolená kože a či je možná, aby získala medailové umiestnenie, určite by získala v tom bronzové. Či je možné zistiť, kedy komisia zasadala, možno je to podľa tabuliek. Na otázku prokurátorky, keďže trofej bola predložená skôršie, či sa dá určiť dátum uvolenia. V danom prípade predložená trofej nesmrdela, tak jeleň mohol byť uvolený maximálne týždeň predtým, ako bola trofej predložená komisii v prípade, že predtým nebol uložený v mraziacom boxe. Veková kategória sa určuje podľa spodnej čelisti zubov. Predložený trofej odhalená sme určitým s Fedorfom, pretože tento trofej musia hodnotiť dvaja členovia. Pripomienka odhalovaného, že Fedorfom, pripomienka odhalovaného, že pán Fedorfom vzhľadom tomu, že nešlo oficiálne hodnotie, nemusel byť prítomný, ja si to pred spôsobom času nepamätám. Následne bolo ďalšie hlavné pojednávanie v tej veci 22.2015 bol poznamen zápis, keď sú boli počutí svedok inžinier Milan Ferko. Pre postup času si nespomínam na udalosti, ktoré sa mali udiať v roku 2012-2013. Nepamätám si, aby v našom komickom klube sa stredil nejaký veľký jelen, ktorý by dosiahol medailové hodnotenie do knihy. Našte reviru sa zapisuje osobe, ktoré idú do zbrajného reviru za účelom uvolenia zverej. Či svedok máme rovnosť o tom, či doktor Mínsky niektorú svoju ulovenú trofej daroval obžalovanému, nemám o to vedomosť. Aby svedok odstránil rozpor svojich výpovediach, keď na hlavnom pojednávaní predtým uviedol, že počul o tom, že jednu z trofej doktor Mínsky mal darovať prítomnému obžalovanému a na dnešnom pojednávaní udáva, že o tom vedomosť nemám. Počul som o tom, že jednu z trofej mal doktor Mínsky darovať obžalovanému, ale v ktorom časom období to bolo, to presne uvedomujem. Ďalej už 6.3. Maroš Maťaš, opäť vypočutý, aby odstránil rozpory vo výpovediach, keď tvrdil, že Fedorfo a Hanko trofej hodnotili 200 bodmi a následne uvádzal, že pri samotnom odsúhľovaní nebol a nemá vedomosť, ako bola takto ohodnotená. Týmto rozporom mohol byť tak, že pri odnosovaní trofejmi majú bojovníci vo zvyku odnosovať predložené trofej tak, ako to bolo v tomto prípade na policii. Som netvrdil, že Hanko a Fedorfo hodnotili trofej na 200 bodov, pretože toto som ja nepočul a napriek tomu som svoju výpoveď podpísal, že táto výpoveď bola daná, aby som ju prečítal, či som tak urobil, to si už pre odstup času nepamätám, podpísal som ju pravdepodobne s tým, že som si toto tvrdenie všimol. Klamal by som, aby som tvrdil, že ten prezident, pretože neviem, ako vyzerala predložená trofeja, kto ju hodnotil. Ďalej 24.4.2015. Svedok doktor Mínsky. Chcem uvieť, že v poľovnej sezóne 2012-2013, mesiaci september 17.9. až 27.9.2012 boli ulovené dva kusy jeleňov, ktoré ulovili hostia poľovného revíru. Momentálne však neviem presne, o koho sa jedná, ale v evidencii by to malo byť uvedené, na čo by bol z jeleňov som daroval tu prítomnému obžalovanému. Chcem uvieť, že ja som predsedom poľovského klubu Ostrivera, vlastný pozemník, ktorý odpolisujú celý poľovný revír, a keď niečo zastavíme, tak potom máme akoby technickú miestnosť na družstve, kde sa dávajú do poriadku všetky ulovené zvieratá, tak ktoré sa buď rozoberajú, alebo si ľudia kupujú mäso alebo ich dávame do výkupu. Takže ja sa dostávam do kontaktu s každou ulovenou zverou, respektíve moji zamestnanci. Jednu z týchto trofejí som daroval obžalovanému s tým, že ulovená trofej bola vystavená na politické prehliadke v Lumenom. Či vystavená trofej dosiahla medailové hodnotenie alebo nie, k tomu sa vyjadriť neviem. Neviem sa vedieť k tomu, ktorá slovený trofej, či trofej urovená 17.9. alebo 28.9. bola brala na obžalovanému. Je to, či vie zabezpečiť kontakt na osoby, ktoré mám uvedené niekde len uloviť. Tieto informácie by som nerad poskytol, pretože sú to interné informácie a do týchto osoby by neboli ani keby sa takéto informácie poskytovali. Následne bol vyhlásený rozsudok, ktorým bol obžalovaný inžinier Jan Šošek uznaný vinným prečinu bytiarstva. Oboznam
dôkazmi prečítaním súpisu trofejí, podpisu z registra trestov, oznámenie ministerstva, poľnohospodárstva, udelil priestor na záverečné reči a vyhlásil rozsudok, ktorý zrušil na tom rozsudok súdu prvého stupňa a na základe paragrafu 322 odsek trestného poriadku obžalovaného inžiniera Jošeka uznal viny z prečinu pitliactva, uložil mu peňažný trest vo výmere 500 eur, náhradný trest odňatia slobody 6 mesiacov, trest zákazu činnosti vykonania pravoporodníctva na 2 roky. Chcete sa k tým prečítaným istým dôkazom vyjadriť pani prokurátorka? Obhajujem sa. Obžalovaný. Ďalej prokuratúra navrhovala prečítať a rovnako aj obžalovaný zápisnicu výstupu svedkov vodného oddelenia PZC na čísle 47 a 140. Podľa paragrafu 269 trestného poriadku obžalovanie sa teda tento listinný dôkaz. Pani prokurátorka, môžem vás požiadať. Veci uvádzam, že nevyužívam svojho práva podľa paragrafu 130 trestného poriadku a obecne povedať chcem a budem. Na začiatok výsluchu uvádzam, že s obvineným inžinierom Stanislavom Jančušekom nie som žiadom vyruzentom ani inom obvinom pomere. Uvádzam, že trvalé bydlisko mám na hore uvedenej adrese a som advokát. V samotnej veci uvádzam, že som predsedom poľovníckého združenia Ozký vrch, ktorý má prenajatý poľovný dňa revy Zubenské o výmere 3627 ha. V mesiaci september 2012 čas ľudia sa v našom združení stredilo viacej jeleniov a jedného z jeleniov som daroval inžinierovi Stanislavovi Jančušekovi. Uvedený jeleň bol ulovený buď poľovným hosťom alebo mnou a v našom poľovníckom združení na riadne vystavenú povolenku, čomu bol vypočutý aj poľovný hospodár inžinier Konan Ferko, ktorý aj predložil pri výsluhu záznam o návšteve revíru, knihu povolenie a iné písomnosti. To je všetko, čo pečenie uviec a to, čo som vypovedal, sa zakladá na pravde. Chcete sa k tomu, čo ste prečítali, vyjadriť? Nie. Chce sa obhajovať tomuto vyjadriť? Nie. Ja som presne to isté citoval na začiatku, tú moju výpoveď. To bola prvá, ktorá bola... Oznamujem postupu podľa paragrafu 269 rozsudky, a to rozsudok okresného súdu Bardejov 2.295.2013 a rozsudok krajského súdu Prešove, spisová značka 10.TO 19.2015. Rozsudkom okresného súdu Bardejov obžalovaný inžinier Jančušek uznaný vinný v prečine vypiactva, bol uložený peňažný trest a náhradný trest odňatia slobody v prípade zmarenia výkonu uloženého peňažného trestu. Následne po odvolaní obžalovaného okresného prokurátora proti rozsudku tohto rozsudku krajský súd v Prešove rozsudkom z dňa 13.1.2016 uznal obžalovaného inžiniera Jančušeka vinným z prečinu vypiactva uložený peňažný trest, náhradný trest odňatia slobody 6 mesiacov a zákaz činnosti vykonania pravoporadníctva na 2 roky. Dôvod svojho rozhodnutia okrem iného krajský súd uvádza, naviac podľa svedka Štefana Fedora obžalovaný predložil trofej zadania v koži koncu mesiaca septembra 2012, keď dohodnocovali trofej, ja on si presne tu nepamätal, tak si to podanie dá zistiť. Podľa správy Poľovníckeho zväzu okresnej organizácie Bardejov v septembri 2012 Štefana Fedora má rankom trofej hodnotné 19.9.21.25.27.9. Pritom doktor Nízky v septembri 2012 podľa písomných dokladov uložil zadania až 28.9.2012. Čo vylúčuje tvrdenie obžalovaného o tom, že členom Českej komisie predložil trofej jelene, ktorý mu doktor Nízky daroval na stredný deň potom, čo jelene ulovil, pričom sa podľa prvačky mal zúčastne on obžalovaný, totiž nemohol jelene trofej jelene predložiť na hodnotenie skôr, ako bol predmetný jelene ulovený. Okrem tvrdenia samotného obžalovaného, že jelene ulovil doktor Nízky, svedeckú výpoveď doktora Nízkeho, že obžalovaný daroval trofej jelene ulovenú, prípadne nejakým iným, ktorý on sám spochybnil už nie paragrafu 66 odsek 1 zákona o poľovníctve, kde sa ktorou poľovnícke právo, ktorým sa na účely tohto zákona považuje poľovnícka trofeje do vnútornosti patrí poľovníkovi, ktorý ulovil rakicovú zver. Aj z tohto dôvodu, preto aj podľa krajského súdu prvostupňový súd
správne vyhodnotil výpoveď svedka doktora Niskeho ako účelovú a zavádzajúcu. Chcete sa k tomu prečítaniu výstiny dôkazov vyjadriť prokurátora? Presúdie právne záväzné na výroková časť citovaného posudku a nie. Obhajca dodáva oboznámenému dôkazu. K oboznámenému dôkazu chcem uviesť, že presúd je záväznou iba výroková časť rozhodnutia, nie jeho odôvodnenie. Postupom podľa paragrafu 269 oboznamujeme správu okresnej organizácie SPZ Bardejove číslo 2/1/15 dňa 7.1.2015 na číslo 158. Nech sa páči, pani prokurátorka. Veď žiadať o súčinnosť obžalovaný inžinier Stanislav Jančišek zaslanie okresná organizácia Slovenského poľovníckeho zväzu Bardejove na základe dožiadania okresnej prokuratúry Bardejov pod číslom PV187/13/77/1/46 zo dňa 19.12.2014 na zásilo na slobodné chovateľské prehliadky bojovníckých trofejí vykonáva zmysel zákona o bojovníctve obvod na hodnotiteľská komisia pri obvodnej bojovníckej komore v Bardejove v súčinnosti okresným úradom Bardejov pred tým obvodným lesným úradom Bardejove v súlade s paragrafom 23 zákona o bojovníctve a vyhlášky ministerstva Slovenskej republiky číslo 344/2009 zákonom, ktorou sa vykonáva zákon o bojovníctve. V mesiaci september 2012 boli podľa dostupnej evidencie ohodnotené trofeje a počítané tabuľky pre hodnotenie trofejí členmi OHK pánom Štefanom Fedorkom a inžinierom Slavomírom Hankom následovne 19.9.2012 1 trofej, Jelenia 21.9.2012 2 trofej, Jelenia 25.9.2012 6 trofej, Jelenia a 27.9.2012 6 trofej, Jelenia. Podpísaný a biskup Teronik. Chcete sa pomôcť, čo ste prečítali vyjadrení? Obhajca? Nevyjadrujem sa. Podľa paragrafu 269 bolo vyhlásené uznesenie a oboznámili sa výstupné dôkazy ľudnej poľovníckej komory SPZ Umenie na čísle listu 159/668. Nech sa páči, pán prokurátor. Na základe vašej žiadosti do dňa 6.3.2014 číslo PV187/13/1/35 vám zasielame fotokopie dokumentov uvedených v prílohe. Ako prílohy boli predložené správa chovateľskej prehliadky, vyhodnotenie odstrelu v sezóne 2012-2013, fotokopie povolení na lovu zveri, súpis trofej, tabuľka na hodnotenie parohu jelenia lesného, fotokopia z katalógu ulovenej zveri a fotografia. 169 a 168. Mám na spôsobom, tabuľky. Dobre, postačuje. Stačí? Chcete to čítať? Chcete všetky? Nie, čítať sa, tak dovolíte. Nech sa páči, vy ste tiež naozaj to oboznámite, že ktoré údaje chcete oboznámiť? Ktorý údaj? Je to vyhodnotenie odstrelu zvery v poľovníckej sezóne 2012-2013. Užívateľ poľovnícky klub Ostrý vrch. Regionálna organizácia Slovenského poľovníckeho zväzu UMENE uvádza v prvej tabuľke, čo sa týka jelenie zvery, že v uvedenej poľovníckej sezóne bol plánovaný plán odstrelu jelenej zvery druhej vekovej kategórie počet 3 a skutočný stav odstrelu je takisto 3, teda 3 kusy jeleňov. Ďalej, zo súpisu trofejí jeleň predkladaný na chovateľskú prehliadku na sezónu 2012-2013 je zrejme pod poradovým číslom 13/23 je zrejme, že 17.9.2012 ulovil jelenia 9. vekovej triedy bránik Karol Strážna číslo 519 Komárno.
dňa 27.9.2012, pod poradovým číslom 14.23, ďalšieho dňa bola Stanislava Droba, Mlekárenská ulica, miesto lovenia revie Zubenské, a 28.9.2012, pod poradovým číslom 15.23, majiteľ trofej Nízky Peter Snina. A rovnako tak údaj z fotokopie katalógu trofejových zverí ulovených v sezóne 2012-2013. Kolónka Polovnický klub Ostrý vrch, kde sú uvedené trofeje, ktoré boli oboznámené v predchádzajúcej tabuľke. A takisto to isté je vlastne aj listený pokaz, ide o správu obvodnej polovnickej komory v umelom zóne 19.12.2016, ktorá predkladala súpis trofejných vydelení na chovateľský prejavok roku 2012-2014. To je asi všetko. Chcete sa tento projekt tak tomuto vyjadriť? Bez. A vy, Pavel Prečtaň, nejaké pripomienky? Nemáme pripomienky. Podľa paragrafu 269 obnovené sa listinné doklady okresného úradu umenia pohľadu zemkového a lesného odboru na číslo 169 až 180. To je ste ste návrhli, vy tak, nech sa páči, oboznámte. No, prečítajte ich teda. Ide o stanovisko okresného úradu umenia z 19.17. Zabrilo do prípisu pohľad 538. Zo dňa 15.12. okresnú radu máme pozemkové vlastníctvo pohľadáva nasledovnú správu. Okresnú radu máme pozemkové vlastníctvo výstavne kompletnou evidenciou s príslušnými primárnymi kľude kúlovanej zvery, stavujúce sa polovnickým kľudom Ostrý vrch. Na meste Slobody 2 za obdobie prvodnej sezóny 2012-2013 nakoľko listy o pôde kúlovanej zvery sa okresnú radu pozemkovom vlastníctvo brnie, predkôr aj v prílohách posielame ročný výkaz. Ostáva zvery ekologickú sezónu je uvedený schválený plán lovu zvery, skutočne ostalo zvery za uvedenú sezónu. Potom sú to údaje tabulkové o počte. Čiže ste s tým oboznámení? Áno, áno. Pani doktorka, chcete sa tomu vyjadriť? Nie. Obžalovaný, chcete sa tomu vyjadriť? Súčasťou a oboznamovali sme tie stanovy, ktoré by ste oni oboznamovali. Nie. Že to sú len pod číslo istú 180. Následne oboznamujem podľa paragrafu 269 stanovy advokátsky poriadok a etický kódex na číslo istú 181 až 202. Nech sa páči, pani prokurátorka. Pokiaľ je advokátsky poriadok a etický kódex, my odnášame námietku, čo budú vám prečítať. Dôvod? Obžalovaný vo vzťahu na určení trestnom konaní nevystupoval v rámci výkonu povolania advokáta a vystupoval. Obžalovaný nevystupoval. Ktoré programy či iný trestnom konaní ako advokát? To je teda v rámci výkonu svojho povolania. Teda v rámci výkonu svojho povolania. A uvedené listené dôkazy, ktoré sa navrhovali prečítať vlastne súvisia s výkonom funkcie advokáta. Alebo s výkonom povolania advokáta. A uvedené listené dôkazy súvisia s výkonom povolania advokáta. Vy súčasne jednoho vykonávate advokáta? Zvážne, či tento dôkaz vykoná. Takže budeme pokračovať v oboznamovaní ďalších dôkazov. Na to bolo vypísané uznesenie podľa paragrafu 269, čiže ten dôkaz zatiaľ vykonaný nebol.
stanula mi na čísla listu bez toho stanula mi politického klubu Ostrý na čísla listu 208. Pani prokurátorka, nech sa páči. Poľovnícky klub Ostrý tvrdí podľa paragrafu 89 zákona o poľovníctve na poľovníckou organizáciou podľa paragrafu 32 zákona. Poľovnícky klub sa ako člen Slovenskej poľovníckej komory podľa paragrafu 41 zákona podiela na povedzbe starostlivosti o zdravie a životné prostredie vázanej lovu. Poľovnícky klub Ostrý tvrdí má právnu subjektivitu ako na svojom mene. Členom dva členstvo v poľovníckom klube. Členom poľovníckého klubu môžu byť občan Slovenskej republiky starší ako 18 rokov s trvalým pobytom na území Slovenskej republiky, ktorý má vlastný poľovný listok. Členom do poľovníckého klubu prijíma členská schôdza na poľovníckého klubu na základe písomnej žiadosti viac ako polovicu vlastne všetkých členov PK. Prijatie za člena PK nadobúda platnosť za účinnosť dňom podpísania stanov poľovníckého klubu a zaplatení členského podielu. Počet členov poľovníckého klubu má byť úmerný rozloha a počtu triedy revíru. Pravidla jeden člen na ukončení 200 na hektárov poľovného revíru a na ďalší a na každý začiatky 700 hektárov poľovného revíru bude jeden čestný člen z rádov zamestnancov Lesy Slovenskej republiky štátny podnik. Členstvo na poľovníckom klube zaniká smrťou člena, vystúpením člena, vylúčením člena, účastným členom nadobúda platnosť za účinnosť prijatia za člena dňom podpísania stanov. Čestní členovia sú nominovaní z rádov zamestnancov Lesy Slovenskej republiky štátny podnik v počte 6 osôb. Uvedení čestní členovia sú členmi so všetkými právami a povinnosťami člena poľovníckeho klubu v zmysle stanov aj na platenie členského podielu a príspevkov. Na čestných členov sa uvedené platenie členského podielu a členských príspevkov nevzťahuje. Člen má tri práva a povinnosti členov. Člen má právo zúčastňovať sa rokovania a rozhodovania na členských schôdzach poľovníckeho klubu a s hlasovacím právom voliť a byť volený do orgánov poľovníckeho klubu. Zúčastňovať sa na výkone práva poľovníctva a ostatnej činnosti poľovníckeho klubu, podávať návrhy, podnety a sťažnosti orgánov poľovníckeho klubu. Člen poľovníckeho klubu je povinný dodržiavať právne predpisy o poľovníctve zbrania a strelivé ochrane prírody, veterinárne predpisy, stanovy a ostatné interné predpisy, plniť úlohy vyplývajúce z týchto predpisov o uznesení, angažovať a zúčastňovať sa aktívne na práci v poľovníckom klube, zachovať disciplínu, plniť všetky úlohy vyplývajúce z členstva alebo zverejnej funkcie a dôsledne rešpektovať pravidlá občianske a poľovnícke morálky, zaplatiť členský podiel a členské príspevky v čiastke a termíne stanovené orgány poľovníckeho klubu, všetci členovia túto povinnosť nemajú. Podieľať sa na činnosti správy a hospodárenie s majetkom poľovníckeho klubu, náhradiť poľovníckemu klubu škodu za zisk, ktorej zodpovedá. Členom 4 orgány poľovníckeho klubu, orgány poľovníckeho klubu sú členská schôdza výbor, poľovníckeho klubu kontrolór, členom 5 členská schôdza poľovníckeho klubu. Členská schôdza poľovníckeho klubu je najvyšším orgánom poľovníckeho klubu, schádza sa podľa potreby najmenej 2 razy do roka, z toho raz za rok spravidla do konca februára ako výročná. Členskú schôdzu zvoláva výbor poľovníckeho klubu podľa plánu schváleného členskou schôdzou alebo podľa aktuálnej potreby a to písomne s uvedením navrhovaného programu aspoň 8 dní vopred. Výbor poľovníckeho klubu musí do 30 dní zvolať členskú schôdzu alebo to požiada aspoň 1/3 členov poľovníckeho klubu kontrolóra alebo orgán štátnej správy. Členská schôdza rozhoduje o všetkých závažných záležitostiach poľovníckeho klubu, najmä o zmene stanov, volí na 5-ročné funkčné obdobie výbora kontrolóra, na základe návrhu výboru rozhoduje o prijatí alebo vylúčení člena, o návrhu na ustanovenie poľovníckej stráže, respektíve o návrhu na odvolanie, o sťažnostiach členov proti rozhodnutiam výboru alebo kontrolóra, o zrušení poľovníckeho klubu, toto uznesenie musí bezodkladne oznámiť orgánom štátnej správy a vlastníkovi, užívateľovi poľovných pozemkov, s ktorými má uzatvorenú zmluvu o nájme výkonu práva poľovníctva. Schváľuje správu výboru poľovníckeho klubu o uložení kárneho opatrenia. Výročná členská schôdza má všetky právomoci ako členská schôdza okrem toho schváľuje správu výboru PK o činnosti a výsledkoch hospodárenia PK za uplynulý rok, ako i správu kontrolóra, rady o kontrole, činnosti a hospodárenia. Rozhoduje o použití výnosu hospodárenia alebo úhrade straty za uplynulý rok. Schváľuje výšku členských podielov a riadnych prípadne mimoriadnych členských príspevkov. Na platnosť uznesenia o zmene stanov o voľbe a odvolaní členov orgánov o prijímaní a vylúčovaní členov odvolaní pri kárnom opatrení určení členského podielu a členských príspevkov, uhrade straty a použití výsledkov hospodárenia o zrušení či zlúčení sa iným poľovníckym klubom je potrebný súhlas viac ako polovice všetkých členov. Členská schôdza je uznášania schopná, keď je prítomná sa na polovičná väčšina všetkých členov. Článok 6 výbor poľovníckeho klubu. Výkonným orgánom poľovníckeho klubu je výbor, ktorý spravuje záležitosti poľovníckeho klubu v období medzi členskými schôdzami, zabezpečuje plnenie uznesení členských schôdz, rozhoduje o všetkých záležitostiach, ktoré nie sú výslovne vyhradené iným orgánom, zodpovedá za dodržiavanie poľovníckej hospodárskej finančnej organizačnej disciplíny, štátne opatrenia, predkladá pravidelné správy o svojej činnosti členskej schôdzy. Výbor sa skladá z predsedu, ktorá je nízkeho tajomníka inž.
inžiniera Arpáda Kľúčáka, poľovníckého hospodára inžiniera Milana Perka, pričom poľovnícky hospodár je z radou zamestnancov Lesoslovenskej republiky štátny podnik, počet členov PK určuje členská schôdza. Vo výbore s menším počtom členov možno jednotlivé funkcie spojiť. Navzájom však nemožno spájať funkcie predsedu tajomníka poľovníckého hospodára. Poľovnícky hospodár môže funkciu vykonávať až po schválení orgánov štátnej správy. PK, ktoré nemajú uzatvorenú zmluvu o nájme výkonu práva poľovníctva, volia len štatutárneho zástupcu a predsedu PK. Ďalšie funkcie len v prípade potreby. Schôdze výboru zvoláva písomne predseda PK aspoň 5 dní vopred, pričom prizýva aj kontrolóra, ktorý má pri rozhodovaní len poradný hlas. Siedmy člena kontrolór poľovníckych hospodár. Kontrolór je kontrolný orgán nezávislý na výbore, zodpovedá členskej schôdzi, ktorá predkladá správu o svojej činnosti a nároky na odstránenie zistených nedostatkov a chýb. Kontrolórom je inžinier Peter Sukovský. Kontrolóra volí členská schôdza. Funkcia kontrolóra je nezlučiteľná s členstvom vo výbore. Kontrolór kontroluje činnosť a hospodárenie preka a jeho orgána, najmä plnenie plánu poľovníckeho a finančného hospodárenia, plnenie zmluvných záväzkov, dodržiavanie zákonnosti a uznesení členských schôdz a nadriadených orgánov, vo svojej činnosti sa riadi všeobecnými záväznými pravidlami a predpismi. Poľovným hospodárom je inžinier Milan Perko. Čestný člen, ktorý bol schválený v renajnáctenom lese Slovenskej republiky, štátny podnik Banská Bystrica, ozadzáme na kontrol. Poľovníckého hospodára nájmuje renajnáctenom poľovníckého regiu nájomca a spolužívajúce poľovníckého regiu povinný ustanoviť a podať návrh orgánu štátnej správy na schválenie. Vôsmy člen zastupovanie poľovníckej spoločnosti. Poľovnícku spoločnosť zastupuje predseda dr. Peter Nitky alebo tajomník inžinier Arpád Kľúčák alebo iný poverený člen PK. 9. členom zápisnice o rokovaní orgánov. O rokovaní orgánov PK a jeho výsledkov sa robia stručné a výstižné zápisnice, ktoré sa archivujú. Zápisnice z členskej schôdze podpisujú predseda a tajomník a dvaja overovateľi a zápisnice z výboru podpisujú predseda a tajomník. Zápisnice z rokovania dozornej rady podpisuje jej predseda. Členom 10. členská disciplína členovi, ktorí porušujú povinnosti vyplývajúce z členstva PK a na nápravu sa na závažné porušenie nepostačuje pohovor, môže výbor PK podľa miery zavinenia ostatných okolností uložiť tieto druhy kárnych opatrení. Pokarhanie pred výborom PK, dočasné obmedzenie lovu zveri vedení, druhú rozsahu alebo spôsobu najviac za dobu 1 až 5 rokov. Člen PK, ktorý hrubo alebo opätovne po predchádzajúcom uložení kárneho opatrenia výborov PK porušil stanovia interné predpisy PK alebo predpisy upravujúce výkon práva poľovníctva, predpisy s tým súvisiace alebo si dlhodobo neplní povinnosti voči PK alebo konal v rozpore so zájmami PK, môže byť PK vylúčený. O vylúčení rozhoduje členská schôdza na základe návrhu výboru viac ako polovicou hlasov všetkých svojich členov. Rozhodnutie o uložení kárneho opatrenia sa musí vypracovať písomne a zasa doporučeným listom členovi, ktorému bolo kárne opatrenie uložené. Proti kárnemu opatreniu uloženému výborom PK sa môže odvolať do 15 dní od jeho doručenia na členskú schôdzu. Včas podané odvolanie má odklad, účinok rozhodnutie vynesené v odvolacom konaní je konečné. Rozhodnutie členskej schôdze o vylúčení člena z PK je konečné. Vylúčený člen môže požiadať o jeho preskúmanie podľa paragrafu 15 zákona o združovaní občanov príslušný okresný súd. Člena nemôžno stíhať, ak od spáchania skutku uplynula ročná premlčacia lehota, zažitím konania a podpísania odvolania sa premlčacia lehota prerušuje a začína znova plniť celá premlčacia lehota. Konanie sa považuje za začaté dňom, kedy výbor PS obdržal oznámenie o spáchaní skutku. Článok 11. Úlohy poľovníckeho klubu. Základnou úlohou PK je plánovanie výkonov, zušľachtovanie ochrany alebo zvery, v prvom rade je hospodárske využitie ochrany životného prostredia zvery. Pri plnení tejto úlohy PK vypracúva plán poľovníckeho hospodárenia na dobu zmluvy o nájme, výkonu práva poľovníctva a ročné plány chovu, lovu a starostlivosti o zver a zabezpečuje posledné plnenie schválených plánov, stará sa o udržiavanie normovaných kmeňových stavov zvery, o zlepšovanie starostlivosti o záhodista a ochranu genofondu jednotlivých druhov zvery a životného prostredia, robí opatrenia na zlepšenie úživnosti poľovného regíru, najmä získavanie krmiu a prikrmovanie zvery a na obmedzovanie škôd spôsobovaných zverom na poľnohospodárskych a lesných kultúrach a škôd spôsobovaných na zvery, zabezpečuje potrebný počet poľovne upotrebiteľných psov, buduje poľovnícke zariadenia, krmidla, posledy, slníky, sklady, krmiu, chodníky, poľovnícke chaty a podobne, spolupôsobí s ostatnými orgánmi a organizáciami na aktívnej ochrane prírody a životného prostredia. Dohoduje a zabezpečuje pre svojich členov poistenie v súvislosti s rizikami, ktorý môže prísť pri výkone práva poľovníctva a činnosťou s tým súvisiacou, zabezpečuje hospodárne využitie a fyzickú a právnu ochranu svojho izvereného majetku, s ktorými hospodári výkonne pôsobí na svojich členov a stará sa o odborný rast, pri zákonnom plnení svojich úloh spolupracuje s vlastníkmi a užívateľmi poľovných pozemkov a uzatvára s nimi zmluvy, propaguje poľovníctvo a ochranu prírody medzi verejnosťou najmä mládežou, prípadne vykonáva iné činnosti, ktoré prispievajú k zariadovaniu poľovníctva.
Článok 12. Hospodárenie poľovníckeho klubu. PK hospodári podľa vlastného kľúdneho plánu hospodárenia spáleného článkov pôdov. Majetok PK tvoria členské príspevky, výnosy z poľovníckeho hospodárenia, príjmy z inej činnosti, iné majetkové príjmy a hodnoty ostatných nutelných a nenutelných majetok a jeho výnosy. PK vytvára podmienky pre samofinancovanie, pre hodnotnú zainteresovanosť členov schváľuje vlastné pravidlá záležitosti na všeobecne záležné právne normy. PK musí zo svojich zdrojov zabezpečiť prostriedky na vyrovnanie nákladov spojených s platením nájomného chovom poľovne upotrebiteľných psov, starostlivosť o obzor a poľovnícke zariadenia, úhradu dania a poplatkov. Článok 13 zánik poľovníckeho klubu PK zanika uznesením členskej schôdze schválené viac ako polovicou hlasov všetkých členov PK pravoplatným rozhodnutím ministerstva vnútra Slovenskej republiky o jeho rozpustení podľa zákona o združovaní občanov. Pri zániku PK vykoná likvidáciu likvidátor vymenovaný touto členskou schôdzou alebo likvidátor určený ministerstvom vnútra. Likvidátor sústredí peňažné prostriedky PK na jednom účte a najhospodárnejším spôsobom odpreda alebo inak zabezpečí ostatným nutelným majetok a nehnuteľnosti. Prípadnému výťažku uhradí záväzky PK. Pri zániku PK sa prípadný likvidačný prebytok rozdelí medzi členov podľa koeficientu získaného počtom členov a násobkom ročnej dĺžky členstva PK. Úradným spôsobom znehodnotí pečiatky PK a zabezpečí uloženie spisového materiálu a písomnosti účtovnej povahy. Správu o vykonaní likvidácie predĺží orgán, ktorý ho likvidáciu odpovedal umenom dňa 27.2010. Chcete sa k tomu vyjadriť? Bez pripomienok. Na to bolo vyhlásené uznesenie podľa paragrafu 277 odsek 1 trestného poriadku sú dnešné hlavné pojednávanie odročuje na deň 31.8. Môžete to posunúť do týždňa skôr? Predtým, odkedy do týždňa? Ja budem celý august preč. Skúste to dať na 1. septembrový týždeň, keď sa to dá. Tak 3. septembra. Môže byť. O 10. hodine. Môže byť. Nie, že môže byť, ja určujem termín. 3. septembra 2018 o 10. hodine. V tejto povedalačnej miestnosti za účelom ďalšieho oboznamovania, dokazovania, čítanie výkonných dôkazov, ako aj zvážiť právnu kvalifikáciu z listov zastanovania paragrafu 346 odsek 3, tak výkonná prokuratúra. Zároveň poučam obžalovaného z listov zastanovania paragrafu 252. V nepríklonnosti obžalovaného môže súd hlavné pojednávanie vykonať, jednak súd má za to, že vec môžu spôjnať do rozhodnutia účel trestného konania dosiahnuť aj bez prítomnosti obžalovaného a pritom obžalovaná bola obžalovanému riadne a doručená obžalovaný bol na pojednávanie riadne a včas predvolaný, čo sa teraz stalo. Obžalovaný mal možnosť vyjadriť sa o skutku, ktorý je predmetom obžaloby a boli dodržané ustanovenia o vyšetrovaní, skrátenom vyšetrovaní, bol upozornený na možnosť prešetrovať spis a urobiť náverné doplnenie vyšetrovania alebo skráteného vyšetrovania, tak sa stalo. Obžalovaný bol na možnosť vykonať hlavné pojednávanie v neprekladnosti, čo sa teraz deje, ste upozornení, že je možnosť vykonať hlavné pojednávanie aj vo vašej neprítomnosti. Ak súd rozhodne, že sa hlavné pojednanie vykonalo vo vašej neprítomnosti, možno za podmienok uvedených v paragrafe 263 odsek 3 prečítať zápisnice o výsluchu svedkov a znalcov aj bez vášho súhlasu. Obžalovaný prokurátor a obhajca berú termín hlavného pojednania na vedomie predvolávať nebudú. Prosím. Ak môžem, pán predseda, obžalovanému na dnešnom pojednávaní bola zo strany súdu položená otázka, či aj okrem svedka inžiniera Stanislava Jančošeka daroval nejaké trofeje aj iným osobám. Obžalovaný tu uviedol mena dvoch osôb, Arpad Filčak a Pavel Bednažik. Navrhujeme, aby tieto osoby boli vypočuté na najvyššom hlavnom pojednávaní s tým, že adresy... Vy ste mali lehotu na oznámenie dôkazov. Áno, ale táto... To vyplýva z dnešnej otázky vašej, keby ste položili do obžalovaného, aj pani prokurátorka, či daroval ešte nejakým iným osobám. Ja a obžalovaný odpovedal. To sú tie svedkovia, ja to zvážim, to sú tie svedkovia. Arpad Filčak, Vito Humene a Pavel Bednažik, Vito Humene s tým, že... Arpad Filčak, Vito Humene a Pavel Bednažik. Poprosím vás, aby ste to písomne položili. Áno, doložíme to písomne, samozrejme. Lehota 5 dní.
ukončujem nahrávanie hlavného pojednávania. Pojednávaciu miestnosť opúšťajú prokurátor, obžalovaný obhajca a verejnosť. Áno. Daň Martin, moje meno. Chodíme po súdoch, viete, a tak od ramena. Čo sa deje? No super, špičková prokurátorka, že má odvahu stíhať takéto veci. Bo dneska to všetko končí väčšinou pri právnom konaní, viete. Dneska väčšinou všetko pri právnom konaní to končí a málo čo sa dostáva na súdy. Jaj, dobre. Dovi teda. Príde príkaz prokurátoria, zastavujú, viete, niekedy. Príde príkaz prokurátoria, musia zastavovať chudáci niekedy. Že tu sme dotiahli to až na súd. Všetko mám? Dobre, pozdravte kolegov na prokuratúre. A vy ste neboli stiahnuť ešte za jednu vec daňovú nejakú tam? Za ne? Že tak daňové tam. Ďakujem, dovi. Posledná vec. No, trofej, akože ste to... Hej, a ešte čo... Ale toto žiaľ tak, ako... Ešte mi tam písali, že vraj tá Korenková mala nejaký pomer s vami. Toto už vôbec nie. No, no, ne. Dobre, dobre, to už všetko. Nie, lebo... Ja by som mal s Korenkovou. Tak ako... Rozumiete, ja, keď nebolo Korenka, keby nezbil toho chudáka tam, ani na vás neprídem, rozumiete? Ja len hovorím, že keď... Každý nech si zodpovedá za vlastné činy. Ja ano. Som toho pána nezbil. Áno, ja viem. Ten pán je môj priateľ, ja som mu predal tomu staršiemu pánovi. Ano. Je s mojou mamou kamarát roky, lebo sme vyrábali spolu fóliu. Dobrý, dobrý. My začínali s fóliou, ano. On začínal aj my. Ano. Následne my sme s fóliou skončili, sme mu odpredali potlačací štvor, farebný stroj. Ano. Takže keď on má nejaké ťažké srdce, na mňa má zlé, ja som v živote ja Korenkovi nepovedal, choď ho zbiť. Jasne, jasne, jasne. Aj treba ho odstíhať Korenka. Tu niekto bráni o stíhaniu Korenka, viete ako. A robia z chudáka blázna zo starého pána. Rozumiete ma, nech stíhajú orgány činné trestom Korenkov chcú. Ja som tomu pánovi nič nezrobil. Dobre. Ani ma nikto na výsluh nevolal. Ja viem, ja viem. Prečo ma nezavolajú na výsluh? Že ja som ho dal zbiť? Čo ste normálne? Poďte na kávu, vás pozývam. Nie, idem, idem ďalej, musím utekať, ja musím pracovať. Musím pracovať. Poďte na kávu, vás pozývam. Nie, na budúce, idem toto, musím utekať, lebo musím byť o druhej preč. Na budúce sa uzujem kľudne. Ja chcem, pán Daňo, len objektivitu. A dobre. Ja vám poviem všetky informácie, ktoré budete dobre. Chcieť. Dobre. Viete, lebo niekoho očierniť len tak z mírnych, z dyrnics, to je krásna vec, aj vás očierňujú, píšu no, o vás. Však, blázon, toto, ja vás som podozrivý z trestnej činnosti, viete, nie z jednej. A čo? No? A čo? Najprv tak. Vás musia odsúdiť, nie? No však presne. Zdravím. Dobre, dobre, tak ideme. Viete, dobre. Jaké máte koncové trojčísla? 012, 012. 012. Hej. Dobre, majte. Dobre, ďaká. Dobre, ďaká.